Čuzusek, vítajte pri mojom ďalšom videi. Je to part 2 tejto hry Medal of Honor Warfare. No do piči, si dojebali. No a prajem príjemné pozeranie, dáme pani. A určite sa vám toto misia bude páčiť. Bude to taká, že sexy. Chápete, dáme pani, no a no a ešte prajem zábavné pozeranie, no. Ale tak vám poviem, da piče. Tam je taká vycecaná žena, tam je taká. Taká, jak sa to volá, taká vykúrená taká. A dneska to bude misia Argyrus. Argyra. Si túto misiu videli? Tak. Si držte. Tento je tu nadržaný, už ukazuje. Tu smradlavú cikulu. Páni si ty kokote. Kokote chlpatej. Čo máš na hlave, osené vločky, ty hňupando, jedno. Tu rozkrikuje, buzerán teplý. Oh my god. Ty kokos, ja mám kakačko. Kakačko mám 47. To až teraz mám cvičenia, keď som už mal misiu. A to je divné. Som mal misiu, ako ste videli, dámy a páni, part 2. A už je, dámy a páni, to som na YouTube, takže si ju pozrite kľudne. Aj toto si môžete pozrieť, všetky moje videá. Lebo ja tu strieľam. Tak priblížim, ne? Ja som priblížil, čo chceš? Tak som priblížil, ty buzera. Yes! A sem hodíme granát, však vidím oznak, ty dilino. Buzeran. Teraz, dáme pani, teraz trošku vybuchli. Postoj na frglet. Tento dostal už veľmi. A že ty jak dilino. Nemám ísť. A týmto teplošom tu honí s krivou zbraňou. Honíš si tú malú cikulku, hej? Hore máš, však je celý červený. Si honí každý večer. Každý večer, dámy a páni. Celý je červený. Ilo paprikáš. Paprikáš na kondóme. Wow. Sa odkloníme. Wow, shit. To bude kurva dobre. Wow. A máte chlapci, hečo ty? Gumeným perkom. Wow, teraz Ačko. Ačko by sa malo použiť vy dilinovi a to není prakticky, dámy a pani, viete ako. No a viete ako.
Je to akože čo chce ostreliť do tej malej opatej hrivy? Dostať gulku? Sme to komplet spravili, komplet. Komplet sme sa vysexovali. V nejakom... Oh shit. Oh god. Pani, ani nám to dneska nelaguje, ale... Oh shit. Nám beží time. Ešte lepšie. Rýchlo bežíme. Ideme full out. Dámy a páni, je to zlá vlastnosť, takže to neskúšajte, wow. Mne to trošku laguje, dámy a páni, ale to je využívaná sedačka. Oh shit. Oh my god. Kde to sme? Sme to na poschodí. Oh shit, toto tu roztrhalo jak psa. Jak psa vyjebaného, osratého. Tu hádže kúla. Aj na ľudí, aj na teplých buzerantov. Mali na to vytvoriť sociálnu procedúru s kondómami akurát tak. Ich obložiť. Pekne nahrubo. Piči. Oh my god, tá sa riadne ohla. Tá bola nejaká gumená. A mečom ho dáme, pozor. To tu svieti jak one. Oh my god, kde sme zabludili. Zabludili sme, dámy a páni. Viete, kadiaľ ideme. Nevieme, kadiaľ ideme. Viete, kadiaľ ideme? Až teraz sa ukázali. To sme boli rýchli trošku. Ale... Jožko tu vykúkol. Gumený Jožko. Oh my god. Tam máš ty hňupando. Ja vykopiem dvere, ne? Zvorite, otvorte tie dvere, vy buzeranti. Kick. Ideme kickovať. Hodíme tam granát a ideme. A my začínáme. Komplet. To mňa poviem, prepáčte, že mám taký čas, ale nám to laguje. Teraz je trošku taká iná situácia. Ja by som tak povedal. A čo ideme robiť, dámy a páni? Čo ideme robiť teraz? Tam ešte ten tučko ostal. Dobre, zochol. Daj mi, že a máme. Dajme náboje, ty teplouš. Po teplý pes. Ja nemám náboje. To je buzerant. A mi nedá náboje, ten buzerant. Dajme náboje. Ňupando. On nepočúva. Grlavý je. No konečne. Tvoríme dvierka. Pérovacie dvierka. To je teraz nejaká opútavka. Taký dramatický diel. Chuck Norris.
Si zamrazuje pipík. Na železe. To by ho mali cigáni pojebať za to. Škoda, že ho nepojebu. By bolo dobré. A to nebolo by dávam páni odveci akože. Dancing. Do píči, ste dojebali. Ja sa tu pripravujú na zákrok. Tehotenský zákrok. Na piči. Od prostredí mu ukázal, hej. Rád je. Tento je nafetovaný. Hajzl, kač ty hajzl. Nemoj skákaj, lebo má veľké. Má veľký pérko. Má veľké. Má malý bimbiš, musí použiť kondóm. To je taký pol metra. A je veľký. Ešte bežte. Ten cigán, či jak sa volá. Ten by vás bil. No dáme a páni, vidíte ďalšiu misiu a s vami lúčim, lajkujte tie videá. Ja sa na vás ďalší part 3 teším. A lúči sa Tom Games, zatiaľ čo